Chcel by som sa vám všetkým poďakovať, že počúvate moje skladby a povedať vám, že aj budúci rok pre vás chystám kopec novej hudby. Tvoja odpoveď dík, ale si... Ja ťa zdravím z auta, klasicky, kde väčšinu hudby počúvaš asi aj ty, ale chcem ti len povedať, že patríš medzi top fanúšikov, vďaka ktorým moje streamy vyzerajú tak, ako vyzerajú. Čo skoro príde nová hudba, ja ti týmto ďakujem a prajem ti pekný deň. Posledný rok sme opäť krásne narastli a vám chcem za to z celého srdca poďakovať, za tú vašu podporu, za to, že počúvate našu hudbu, za to, že ste tu s nami toľké roky, lebo aj vďaka vám sme tam, kde sme, alebo aj vďaka vám môžeme robiť to, čo robíme. Ďakujeme a prajem ešte budúceho roka všetko len to dobré. Posledný rok Tvoja odpoveď dík, ale si šťastná s ním. Mám ťa Hello everyone, we are Stray Kids! Woo! And we are extremely grateful to be one of your Spotify Rap Artists for 2025 and to receive so much love and support this year. With our song ceremony, we were able to celebrate all the incredible moments of 2025 with Stay all around the world. Woo! You made this year so special for us, and we look forward to making even greater moments together next year. 내년에도 멋진 무대와 음악으로 찾아올 테니 기대 많이 해주세요. 2026년에 만나요. Bye bye! Happy New Year! Pozdravujem všetky moji Spotify fans, ďakujem vám za krásny rok 2025, za vaše streamy, za to, že stále počúvate moju muziku. Dúfam, že vám robí radosť. Mal som úplne výnimočný rok, lebo som každý mesiac vydal jeden nový song. Vodopád muziky 2025, dúfam, že vám to chutilo a rok zakončíme novým mixtapeom, kde dávam všetky veci z mojich posledných 2-3 rokov. A ešte raz, obrovská vďaka za vašu podporu v roku 2025. Pozdravujem. Okolo seba len pár pravých, ktorým do konca života už ostávam verný. Ahojte, radi by sme sa vám poďakovali, že ste tento rok strávili spolu s nami a s našou hudbou na Spotify a že sa naša hudba ocitla v vašich obľúbených playlistoch. Moc sa z toho tešíme a dúfam, že potešíme aj vás, pretože budúci rok chystáme kopec noviniek a nový album. Tak verím, že aj naše nové pesničky vám naďalej budú robiť radosť, pretože to je pre nás najviac. Ďakujeme, že nás podporujete a že nás počúvate. Hi Spotify, it's Lisa. This has been such a special year for me because of many things, but especially my album Alter Ego. Thank you for all your love and support and can't wait to share what's in store for 2026.รักนะ Hi, it's Billy. I just wanted to say thank you so much for listening. This year has been so amazing, and I've just been touring all over the world all year, and it's been so lovely seeing all of your beautiful faces, and I can't wait to do more of it. I love you. Thank you so much. Ahojte, pozdravujem vás Dominika Mirgová. Ďakujem všetkým z vás, ktorí ste ma tento rok počúvali, či v slúchadkách, v aute, doma. Ďakujem vám za podporu. Hi guys, this is Jenny. Just wanted to say this year has been so special and unforgettable for me. I released my first ever studio album, Ruby, and I got to share the Ruby experience and perform at Coachella. Thank you guys so much for listening and dancing and celebrating this moment with me, and I can't wait for next year. Love you guys. Čaute, chcel by som sa poďakovať všetkým, ktorí ma počúvajú na Spotify v roku 2025. Check. Čaute, zdravím všetkých ľudí, ktorí aj v roku 2025 počúvali moju hudbu. Ďakujem, že ste so mnou na digitaloch a že sa vám moja hudba stále páči. Chcem ti veľmi pekne poďakovať. Chcem ti povedať, že pre mňa veľa znamená, že počúvaš práve moju hudbu a veľmi verím a dúfam, že ti spríjemňuje a robí život lepším. Teším sa na všetko, čo nás čaká. Mám toho, že brutálne veľa pripraveného a verím, že na tejto ceste budeme spolu, že na tej ceste budeš aj ty.
Ahoj, ďakujem za všetko, prajem ti krásny deň. Chcem ti... Čaute. Čaute. Ďakujeme, že nás počúvate. Dúfam, že nikdy neprestanete. Áno, boli sme donútení, aby sme nahrali video o tom, že sa končí rok 2025. Ak by ste nevedeli. Ak by ste nevedeli a že máme sa poďakovať ľuďom a prijať sebe aj vám do ďalšieho roka, aby ste nás naďalej počúvali a podporovali. 8, 7, 6, 5, 4... Má to byť 30 sekúnd. Čaute. Končím. Ešte stále horia Fénix, už nechceme kľúč.